Počujte, máme tu vianočný dobrovoľný razík, plus 23. Ideme to losnúť. Dobre, takže nahráva to. OK. Dáme trošku hlasnejšie. OK. Dobre, poďme na to. Máme to tu také chudobnejšie, čo sa týka ľudí. Za to ten zoznam zabanovaných sa rozširuje. Čo mi je trošku smutno z toho, lebo ako za 2 týždne sa dá niečo poslať. A tak, no. Viac k tomu nechcem povedať. Poďme na to. Päťkrát po 5. losovaní dám časovú pečiatku. Milan posledná pozícia, Lukáš prvá, Milan posledná. Poďme na to. 1, 2, 3, 4, 5. Desať 23. Máme tu víťaza. Lukášovi gratulujem. Za chvíľku nahodím videjko. Desať 23. Ešte raz víťaz. Gratulujem a všetkým krásne Vianoce. Čaute.